nominanti dosluhujúcej vlády aj na špeciálnej prokuratúre, aj na NAKE to trestné oznámenie, ktoré je v princípe učebnicovým prípadom podvodu na DPH, stopili. Pán Ladislav Bašternák, ako viete, je blízky človek špičiek Smeru. Robert Fico obýva byt, ktorého formálnym vlastníkom, a hovorím to s vedomím veci, formálnym vlastníkom je pán Bašternák. Pán Bašternák bol susedom pána Kaliňáka, podnikal s pánom Glovačom, proste jeden z ľudí, ktorý je zapojený v chobotnici, ktorá má názov Smer SD, akciová spoločnosť. Na tomto prípade je zrejme, aké sú kontúry vznikajúcej vlády a kvôli čomu táto vláda vzniká, s účasťou Smeru a s účasťou aj Roberta Kaliňáka, aj vedenia prokuratúry. Táto vláda potrebuje kryť podobné daňové podvody, ako kryla doposiaľ. Myslím si, že ak niekto tvrdí v médiách, že sa dohodol včera na skvelom protikorupčnom programe a naplňať ho bude Robert Fico, Robert Kaliňák a Dušan Kováčik, tak takýto človek je zdroj na vyšetrenie duševného stavu. To myslím doslovne. Myslím, že nikto pri zdravom rozume nemôže brať vážne, že tieto osoby pôjdu tvrdo proti zločinu, proti korupcii, proti daňovým podvodom. A tento príbeh je toho dôkazom.